Čaute ľudia, u nového videa, no a dneska máme tu ďalšie lampu. Je to takáto lampa, krásna, nás sa celkom ľúbi a tuto prosím, vyskúšame si ju a uvidíme, že ak to bude svietiť. Mne sa táto lampa ľúbi a toto môžete proste držať, čo je cool. Že to môžete ako proste z dola držať. A to, je to celkom cool. A má to takúto ledku. Má to výbojku. A je to taká, mini výbojka, no taká. A tuto máte štítok. Takže napríklad môžete si zastaviť to videjko. A môžete, že... Takže je to typ F8 1500-227 a má to... A je to IP68, IP66, takže už je to celkom vodotesné. Takže môžete to aj na pršanie, nič sa tomu asi ani nestane, ale neviem, či by som to dával na pršanie. Neviem. A sorry, áno, sklo sa mi rozbilo, takže nemám tu proste sklo, takže je to otvorené a je to ako, toto je troška poškodené a nevadí, ale túto vyzerá, takže takto vyzerá, som chcel povedať, že toto je rozbité, toto sklo, takže ospravedlňujem sa za to, lebo mne to padlo, aj toto už je to také vymolené, ale funguje to, takže tak, takto to vyzerá. Chvíľku dočkám, kým sa to úplne rozžiari. Trvá to ale minútku, takže potom vám dám vedieť. Takže takto to vyzerá po minúte. Toto svetlo samozrejme o niečo trvá, takže je to troška skorá. No a volá sa to Avenida, čo je celkom cool meno. Takže takto to vyzerá, celá tá lampa dokola. Už takto to vyzerá. Takže pani, takto to vyzerá vnútri, takže vy môžete teoreticky aj toto, môžete proste s tým hýbať. Je to taká cool vec, no a tu máme také poistky, toto je tlmivka, potom je kondenzátor a zapalovač. Takže takto to celé vyzerá. No a pani, keď to rozoberete, ako keď s tým dávate preč, tak nemusíte sa báť, nemusíte to z elektrika, ale keď s tým niečo idete robiť, tak to prečo to niečo, ale keď sa chcete pozrieť, tak ono vám to svetlo vypne a to je celkom cool vec. Takže mne sa to páči.